Čau ragazzi e ragazze, vítajte, pozdravujem vás z milánskej výstavy EICMA, kde sme si prišli pozrieť všetky novinky pre rok 2022, takže poďme rovno na to. Tak môžeme začať rovno Hondou, ktorej na stánku dominuje 30-ročný Fireblade, to znamená fároš, ktorý oslavuje tento rok 30 rokov. Je v tých výročných farbách, tam vzadu môžete vidieť ten úplne prvý, a toto je jeden z tých ostatných, veľmi, veľmi pekné, veľmi pekná grafika a vydarené farby. Poďme sa pozrieť, čo tu majú hondiaci ďalej. No a Triumph okrem toho, že ukázal nové farby, čo je úplná samozrejmosť, priniesol aj model, na ktorý som sa veľmi tešil, kedy ho uvidím naživo, a to je Speed Triple RR, to znamená upravený Speed Triple R na aj také okruhové jazdenie a oveľa športovejšiu jazdu. Plus ďalšie novinky, poďme sa na ne pozrieť. A značka Royal Enfield oslavuje 120 rokov od svojho založenia, čo znamená, že je to jedna z najdlhšie pôsobiacich motocyklových značiek vôbec. No a u Suzuki vidíme novú GSX-S 1000, GT-čkovú, veľmi krásna motorka, a zároveň vidíme aj všetky nové farby, ktoré Suzuki priniesla pre tento rok, plus ostrejšiu katanu. Poďme sa na nich pozrieť. No samozrejme, a AMW Agusta s dvoma veľmi zaujímavými novými projektami. Lucky Explorer, jedna je 5,5, druhá je 9,5, jedno je dvojvalec s 550-kovým motorom a druhá trojvalec prevrtaná 800 na 930. Naozaj veľmi sexy Endura obidve, teraz ich vidím prvýkrát naživo. A veľká krása, a dúfame, že toto sa dostane do sériovej výroby a že to bude reálne jazdiť po cestách, a dúfam, že aj slovenský. Budeme sa veľmi tešiť.
No a teraz sme na stánku Yamahy, kde nás privítali aj nové MT-čky, nový T-Max, alebo nová XSR-ka 900-ková, čiže tiež podstatné novinky, Yamaha to vybalila tiež vo veľkom, takže poďte sa na to pozrieť. No a v Kawasaki sme si stihli pozrieť aj nového Verzisa 650-ku a rovnako aj novú ZH2-ku s oboma radarmi, to znamená vpredu aj vzadu. Veľmi pekné novinky z dielne Kawasaki, takisto Z650-ka RS-ková, to znamená tá retro edícia, a takisto aj 900-ka RS-ková. Veľmi pekné motorky. No a takisto Moto Guzzi a Aprilia so svojimi novinkami. Práve za mnou je nová Vestovka Mandello. Práve tu prebieha tlačovka, takže ma možno aj slabšie počujete. A celkovo možno je to cez to rúško také čudné. Ale Vestovka je revolučná novinka v podaní Moto Guzzi. Naozaj skutočne revolučný model, pretože ich poslušne uložený dvojvalec 90-stupňový V-čkový je prvýkrát chladený kvapalinou. Takže tu za mnoho vidíte a ja sa neviem dočkať, až si ho na budúci rok vyskúšame.